Stráženie brán, o tom budeme dnes hovoriť na Awakening Live, Awakening Wednesdays. Toto je Jennifer LeClaire, zakladateľka globálneho hnutia The Awakening Prayer Hubs. Sme vo viac ako 100 krajinách. Vaša by mohla byť ďalšia. Zakladáme centra v mestách po celom svete. Predtým, než dnes začneme, nezabudnite si nastaviť upozornenia, aby vás informovali, keď tieto vysielania začnú, aby ste nepremeškali ani minútu. A chcem vám pripomenúť, že čítame a potom rozoberám svoju knihu The Intercessor's Devotional. Takže si môžete zaobstarať kópiu na mojej webovej stránke jenniferleclaire.org alebo ju nájdete na Amazone. Môžete tiež získať darček zadarmo, bezplatné stiahnutie knihy. Navštívite awakeningprayerhubs.com a nás navštívite. Dúfame, že sa k nám pripojíte, zažili obrodenie vo vašom meste, vo vašej krajine. Teraz, sa na to pozrime, stráženie brán a prečítam vám písmo 2. Kronická 23, verš 19. A postavil vrátnikov pri bránach domu Hospodinovho, aby nikto, kto bol akýmkoľvek spôsobom nečistý, nevstúpil. Premýšľajte o tom. Malý štandard preto, kto mal prejsť cez tú bránu. Nikto, kto bol akýmkoľvek spôsobom nečistý, by nemal vstúpiť. Nemohol vstúpiť. Nebolo by im to dovolené. A toto je výpovedné. Vidíte, musíme strážiť brány v našom meste. Môžeme rozhodnúť, čo príde dovnútra a zostane vonku. Temné veci, démonov, všetko, čo nevyzerá ako Ježiš. O stratených dušiach. Hovorím o duchovnej sfére. Pozrime sa na to. Otče, v mene Ježiša, ďakujem ti, že si otvoril oči svojich ľudí, svojich príhovorcov dnes, aby videli svoju zodpovednosť. Strážiť brány. A hoci všetci máme rôzne modlitebné pomazania, niektorí sú špeciálne povolaní byť strážcami brán, ďakujem ti, Pane, že všetci máme určitú mieru zodpovednosti v tejto oblasti stráženia brán, tak nám pomôž uchopiť to dnes v mene Ježiša. Amen. Takže začnem čítať a vysvetľovať. Strážca brány je ten, kto stráži bránu, alebo ten, kto kontroluje prístup. Teraz, toto nie je zlá kontrola, toto je dobrá kontrola. Príhovorca je ten, kto sa prihovára, ten, kto stojí medzi nepriateľom a Božím ľudom, aby zakázal prístup, alebo medzi Bohom a jeho ľudom, aby za nich prosil. A tak vidíte, strážca brány je ten, kto stráži bránu, kontroluje prístup. Príhovorca je ten, kto sa prihovára. Takže príhovorca, strážcom brány, bude príhovorca stojí v medzere, v meste, v cirkvi, v rodine, v akejkoľvek sfére. Všetci máme iný metron. Niektorí ľudia, vy ste strážcom brány vašej rodiny. Možno ste strážcom brány vášho podniku, vašej dobrovoľníckej skupiny, vášho mesta alebo vašej krajiny. Existujú úrovne. Boh v tejto ére povoláva príhovorcov strážcov brán, ktorí majú ostrý zmysel. Preto, čo by malo byť povolené do územia a čo by malo byť úplne vylúčené. V skutočnom zmysle strážia duchovné brány. Vytvárajú, tak povediac, múr, zakazujú prístup neoprávneným votrelcom a démonickým silám. Teraz strážcovia brán tiež púšťajú kráľa slávy. Zdvihnite svoje hlavy o brány, aby mohol vstúpiť kráľ slávy. Však a tak chceme pozvať anjelov. Chceme pripraviť cestu pre druhý príchod. Pána chceme vytvoriť umožniť Duchu Svätému voľný vstup do našich kostolov, do našich rodín, takže ho môžeme neúmyselne vylúčiť. Môžeme zarmútiť Ducha Svätého. Ako strážcovia bráň, naša zodpovednosť je vytvárať priaznivú atmosféru pre kráľa slávy, aby mohol prebývať nielen na chvíľu. Strážca brány nie je len o démonickom. Je to tiež o kráľovi slávy a pozývaní ho dovnútra, aby srdcia ľudí boli otvorené prijať jeho činy a slová. Strážcovia brán sú odborníkmi na používanie kľúčov kráľovstva, ktoré Ježiš opísal v Matúšovi 18:18. Teraz budem čítať z Amplified Classic Version Matúš 18:18. Pravdivo vám hovorím, čokoľvek zakážete a vyhlásite za nevhodné a nezákonné na zemi, musí byť to, čo je už zakázané v nebi. A čokoľvek povolíte a vyhlásite za vhodné a zákonné na zemi,
musí byť to, čo je už povolené v nebi. Inými slovami, len zrkadlíme nebeské protokoly. Zrkadlíme Božiu vôľu, modlíme sa, nech príde tvoje kráľovstvo, nech sa stane tvoja vôľa na zemi, ako je v nebi. Je to ten istý koncept. Ak by to Boh nedovolil v nebi, nedovolíme to ani my v našej rodine. Boh nedopustil. Chápeme, že máme stratených ľudí v rodine. Nebuďme náboženskí. Víte, co myslím? Ale ak by to nebolo dovolené v nebi, nemali by sme to dovoliť v našom kostole. Ak by to nebolo dovolené v nebi, nemali by sme to dovoliť v rodinách, podnikoch, službách. Ak je to zakázané v nebi, mali by sme to zakázať na zemi. Ak je to povolené v nebi, malo by to byť povolené na zemi. To je iné učenie, chápete podstatu. Nemôžete niečo zakázať. Ak Boh niečo robí, nemôžete zakázať Boha však. A preto musíme rozlišovať, pretože niektorí ľudia si myslia, že je to útok nepriateľa. A pritom je to Boh, kto odporuje. To je úplne iné učenie. Počúvajte, zrelí strážcovia brán rozumejú zákonom kráľovstva a rozlišujú, čo Boh chce dovnútra a čo Boh chce von, čo zakazuje a čo povoľuje. Vidíme strážcov brán neustále, v každodennom živote. Vidíte, na správne viazať, uvoľňovať, povoľovať a zakazovať musíte poznať slovo. Musíte poznať slovo, lebo musíte vedieť, čo je zákonné a čo je nezákonné. Musíte vedieť, čo už slovo povedalo. Musíte vedieť, čo už Boh vyhlásil, deklaroval a slúbil. Musíte poznať zákony kráľovstva. A ak to neviete, nie ste taký účinný v príhovore. Ak ste mladý hovorca, Boh vás použije tam, kde ste, ale chce vás využívať na vyššej úrovni, ako v ňom dozrievate a je to veľká česť. Je to veľká česť. Takže vidíme strážcov brán neustále. Uvediem niekoľko príkladov. Keď idete do kina, ja nechodím do kina, ale bol som v kine. Je tam strážca brány, však? Obsluha zabezpečí, máte lístok, skôr než vám umožní vstup do kina. Niektorí ľudia vezmú jeden lístok a preskakujú z miestnosti do miestnosti a vidia 4 filmy za cenu jedného. To je nesprávne. Dovolte mi len povedať, že to je nesprávne. Keď idete do potravín, je tam strážca brány. Nazýva sa pokladník. Pokladník zabezpečí, že zaplatíte za potraviny. Skôr, než si ich vezmete domov, inak ste zlodej. Preto majú kamery. To sú tí strážcovia brány. Vidíte to? Keď zavoláte do firmy, aby ste hovorili s právnikom alebo iným odborníkom, lekárom, majú strážcu brány nazývaného sekretárka, ktorá rozhoduje, či k ním získate prístup alebo nie. Stoja medzi vami a osobou, ku ktorej sa snažíte dostať. Však, keď som bol redaktorom časopisu Charizma, bol som strážcom brány. Rozhodoval som, ktoré príbehy sa dostali do časopisu a ktoré nie. Rozhodoval som, kto bude na obálke. A tak požiadajte Pána, aby vám dal zjavenie strážcu brány a pochopenie toho, čo by malo byť povolené a čo zakázané vo vašom živote, vo vašej cirkvi, vo vašom regióne a potom používajte kľúče kráľovstva odborne, keď stojíte v medzere. Samozrejme máme oveľa viac školení na túto tému v škole. www.schoolofthespirit.tv. Môžete sa tam vyškoliť. Robíme mieru školenia. Máme mesačné kurzy založené na tom, čo je relevantné v tele Kristovom. Máme mesačné otázky a odpovede, máme regionálnych lídrov pre vás poradcami. Modlíme sa spolu. A je toho, do čoho sa môžete zapojiť. Pridajte sa k nám. Chcem sa za vás modliť. Pridajte sa k nám na www.awakeningprayerhubs.com. To je www.awakeningprayerhubs.com. Pamätajte, že tam na vás čaká darček zadarmo. Záložte a vyškolte centrum. Pridajte sa alebo sponzorujte centrum. Máme ľudí, ktorí čakajú na sponzorstvo. Takže Otče, v mene Ježiša, daj nám zjavenie o strážcovi brány. Pozdvihni nás ako ľudí, ktorí vidia, čo nebo zakazuje a povoľuje. Pomôž nám rozpoznať nepriateľov prezlečených za priateľov, aby sme stáli medzi votrelcami a bránami. V Ježišovom mene. Amen. Pamätajte, priatelia, stiahnite si túto aplikáciu. Učenie je práve tu, v tejto aplikácii. Awakening Wednesdays. Awakening Live. Boh vám žehnaj. Deň prelomov.